Tento program vysielame vo vysokom rozlíšení. Soči 2014. Dlhé a náročné bežecké preteky lyžiarov. Biatlonová štafeta mužov. Súboj medzi bránkami mužského slalomu. A krása pohybu pri exhibícii najlepších krasokorčuliarov. Dnes na olympijskej dvojke. Soči 2014. Súboje akrobatických lyžiarok v skikrose. Presná mužka a rýchly beh v biatlonovej štafete žien. Slalomárska lotéria z jazdárok. A záverečné finále rýchlokorčuliarov na krátkej dráhe. Dnes na olympijskej dvojke. Prichádzajú na Slovensko. Už v marci vo večerníčku na dvojke. Super! 16:30. Priamy prenos môžete sledovať na dvojke a na Rádiu Regina od 17:20. Katyň. V pondelok večer v Európskom kine Klub na dvojke.